Był raz jeden slon. Stretol słonicu, zaljubili se, była svadba, mali małego slonika, lubili ho. Mali slonik se rád hral s balónom. Raz fúkal silný vietor a balón odfúkol. Letel k jazierku a ešte ďalej. Slonik za ním utekal. Preplával jazierko, ale balón bol už ďaleko. Slonik sa ocitol v neznámej krajine. Stretol opicu. Pýtal sa jej na balón, ale tá po ňom začala hádzať banány. Keď už žiadne nemala, hodila hada. Našťastie nebol jedovatý. Slonik utekal rýchlo preč. Zotmelo sa. Slonik začul zvláštny zvuk. Bola to útočiaca šelma. Ubránil sa. Na druhý deň stretol žirafu. Tá bola celkom milá. Len dobre nevidela. Dala mu veľké jablko, lebo si myslela, že je to balón. Slonik sa poďakoval a jablko zjedol. Bol hladný. Asi aj stratený. Nakoniec stretol malého medvedíka, ktorého zachránil pred hadom. Medvedík mu za odmenu zavolal superhrdinu Smajlíka, ktorý všetko vie a dokáže. Našiel balón, bol silný a lietal. Zobral strateného slonika aj s medvedíkom domov. Slon a slonica vyplakali mláku slz, ale nakoniec všetko dobre dopadlo. Ďaká Smajlíkovi a malému medvedíkovi.